She's crazy like a fool.
Ja postavím sa niečo, na čo čakám. Sadni. Triedny. Áno? Môžem sa vás niečo spýtať? Môžete. Kedy môžeme natáčať intro? Viete, ukradnete triednej knihy a potom zničí ju a tak. Čo chcete? Natáčať intro? No zničiť. S úradnou listinou? No. Zničiť? Áno. To nemyslíte vážne. A to pekne krásne zaplníte. Tak dobre. No. Pňaček zase. Pán Pňaček, poprosím vás, dobrý. Toto ako, čo mám znamenať? Nedostatočne, zaspal. No? No? Ešte si dovolíte povedať no? To sú dobré známky. Dobré známky? S týmto neprejdete ani keby ste mali tatka na ministerstve. Ticho tam! Nič mi k tomu nepoviete? Ospravedlnky máme? Že som si študentský zabudol. Aha. A žiak má chodiť do školy. S čím? So Značením. S čím? Značením. Značením? Aj to. Ale hlavne so študentským. Čo nie je moja povinnosť? Že není vaša povinnosť a moja povinnosť je ísť vám domov zobrať študentský? Neviem. Vy ste šli? Že som nešiel na stavbu radšej. Sadnite si. Keby som bol ja učiteľom, to tu by bol iný režim. Dneska som sa dovolil. Krásny slnečný deň si hovorím, že čo dneska na to ideš robiť? Že vraj niekto ide prehľadať. Čo za blbosti? Kde je na skôr? Rekt som
Čiže, dobre, jak sa to volá, tá elektronická triedna kniha, počítač, bohatstvo? Počúvame, kým naštartuje, že máte 5 zápisov, som počul. Čo si tí učiteľia dovolujú vôbec vám dávať v mojej triede zápisy? No, ste super. Dobre, dneska som sa rozhodol, že nejdem nič robiť. Ale čo vy, kedy ideme natáčať intro? Nie. A triednu knihu by ste mohli ukradnúť. Triednu knihu ukradnúť. Neviem, kto tam má furt zapisovať, ne? Ukradnite to, budeme mať pokoj. Dobre. Traja, ktorí hacknú triednu knihu. Sú tu takí odvážni. Ja mám také skúsenosti s tým. Let me tell you all a story about a mouse named Lori. Yeah, Lori was a mouse in a big brown house. She called herself the hoe with the money flow. But fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross. To máme tiež? Pozri sa. I'm an albatross. Yeah, Lori said she was a mouse. Smoked the cheese and liked the owl. Money. Super, Ho, super. chinka, Ešte pár Lori was a bolo. witch. Yeah, a Dobre. sneaky little bitch. So fuck that. We fucking party. V dobrom stave. Ďakujem. Turn down for what? Turn down for what? Tu to bol. Ja viem, kto to bol. To bol legendárny Ninja Pinja, ktorý stal po 20 rokoch a teraz kradne triedne knihy. Za ním! Letecky na Mars. Malá decko múdre, furt na mne takto dúdre. Marku mám furt celkom zdravú, denku som mal veľkú hlavu. Tata bola moja šestra, vytrímala do Silvestra. Vždycké ďabli so mnou šili, za prosnejšej škole byli. Dobre, takže keďže sa vám podarilo krásne sa zbaviť triednej knihy, niečo som vám doniesol. Ako to vás to je všade. Ja už tedy
chcel byť mužný, nebol som nikému dlužný, furt tom nebol ja na vine, keď nevylíše mi skrine, každý štvrtek či piatek, bol to pre mne v škole šviatek, riaditeľ me furt zavolal, co zábytku som vyvolal. Všetky sme tu kamaráci, nikto z naše už nestráci. My sme jedna veľká banda, s nami je len veľká sranda. Všetkým mal vždy jasno, len nečul som všetko hlasno. Prešli týždne aj roky a už není zo mne cvoky. Takoj ráno celém stanem, kuriť asi neprestanem. Napijem všetku z kávy a púšťim včerajšie správy. Všetky sme tu kamaráci, nikto z naše už nestráci. My sme jedna veľká banda, s nami je len veľká sranda. Všetky sme tu kamaráci, nikto z naše už nestráci. My sme jedna veľká banda, s nami je len veľká sranda. Kto to bol? Ja viem, kto to bol! To bol legendárny Ninja Pinja, ktorý... Ja viem, kto to bol! To bol legendárny Ninja Pinja, ktorý stal po 20 rokoch. A teraz ktraň... I'm a fireball.